Ukrajina, 20. september 2023. Ruské jednotky dostali novú verziu kamikadze dronu Lancet so zvýšeným dosahom ničenia. Tento záver bol urobený po objavení sa záberov ruského muničného útoku na ukrajinskú stíhačku MiG-29 na letisku Dolžincevo nedaleko Kryvý Rih v Dnepropetrovskej oblasti. Na nete sa objavili zábery útoku kamikadze dronu Lancet na stíhačku MiG-29 vzdušných síl ozbrojených síl Ukrajiny stojacu na letisku. Všetko by bolo v poriadku. Ale toto letisko sa nachádza vo vzdialenosti viac ako 70 kilometrov od pozícií ruskej armády a maximálny dosah, v ktorom ruské kamikadze drony pracovali, nie je väčší ako 50 kilometrov. Ministerstvo obrany predtým informovalo o zničení 5 ukrajinských bojových lietadiel na tomto letisku, 2 MiG-29 a 3 Su-25, ale podrobnosti neposkytlo. Robia sa dva predpoklady, z ktorých prvý naznačuje, že ruské jednotky dostali nový model dronu Lancet, modernizovaný s prihliadnutím na želania armády a schopný zasiahnuť v oveľa väčšej vzdialenosti. Druhým predpokladom je, že dron mohol byť spustený ruskou sabotážnou a prieskumnou skupinou operujúcou v zadnej časti ukrajinských jednotiek, aj keď štartovací katapult pre Lancet nie je vôbec malý a ľahký. Je ťažké ťahať ho do zadnej časti ozbrojených síl Ukrajiny na jeden štart. Stojí za zmienku, že ani ministerstvo obrany, ani koncern Kalašnikov, ktorý zahŕňa spoločnosť Zala Aero, ktorá vyrába Lancety, neurobili žiadne oficiálne správy na túto tému. O prvej modernizácii dronu sme sa však dozvedeli aj potom, čo sa Lancety so zvýšeným nábojom už začali používať v prednej línii. Mimochodom, na tento útok upozornili aj Spojené štáty, ktoré predpovedali zlé časy pre ozbrojené sily Ukrajiny po objavení sa kamikadze dronov so zvýšeným rozsahom ničenia v prevádzke s ruskou armádou. Podľa analytika časopisu Forbes Davida Aksa by to mohol byť debut nového dronu a teraz bude musieť Kyjev presunúť letectvo mimo frontu. Zlá správa pre ukrajinské letectvo. Ruský dron naplnený výbušninami zasiahol stíhačku MiG-29 na pristávacej dráhe leteckej základne Dolžincevo nedaleko mesta Kryvý Rih, napísal americký expert.